Vítejte v hoteli Penelope. Vážení klienti, ráda vás vítam v hoteli Penelope, ktorý sa považuje za jeden z najlepších aj najobľúbenejších hotelov v celom Primorsku. Hotel sa nachádza priamo pri more a svojou výbornou polohou láka veľa turistov. Mnohé izby v hoteli majú priamy výhľad na more a tiež takisto na prírodne piesočnaté duny. Tak hotel ponúka svojim hostom veľmi pekne, moderne zariadenie dvojploškovej izby s prístevkou, takže je vhodný nielen pre mladých, aj pre rodiny s deťmi. A veľmi ochotný personál hotela sa stará o svojich klientov. Hotel ponúka ešte aj raňajky, obede a večere, ktorí sa podávajú v veľmi útulnej reštaurácii hotela. Vážení hostia, neváhajte pri vyberaní hotela a užijte si dovolenku presne v tomto hoteli Penelope. Tešíme sa na vás v budúcu sezónu.